Chcem povedať, že podporujem talenty a oproti mne sedí Nikolas. My prvýkrát sme sa teraz stretli a ja vám ho predstavím, kto je to Nikolas. Moja dcerka 12-ročná chodieva na tanečnú. Chcel som jej urobiť raz radosť a Nikolas mal jeden banner, sa mi na Instagrame zobrazil ako workshop tanečný a to robil vlastne tento chlapec. Tento chlapec má 17 rokov. Ešte nie je plnoletý, ale 17-ročný, obrovský talent. Je to Róm. Zaprisahal som sa, keď som videl Nikolasa, budem ťa už volať Nikolas, ako tancuje, tak vo mne zbudil rešpekt, pozornosť a som si povedal, že tým, že nemá príležitosti sa presadiť, že to spolu dokážeme nejakým spôsobom. No a my teraz sa rozprávame tak hodinku spolu a teda sme si povedali nejaké spoločné ciele. Čo ho najviacej baví, tak to je tanec. To je tvoja životná meta. Nebudeme o tom hovoriť, kam chceme ísť. Ja ťa podporím v tomto všetkom, pretože som ti to už slúbil hneď, ako sme si prvýkrát písali. Ty to veľmi dobre vieš. Je tak? Môžeš to potvrdiť? Áno, je to tak. Tak v krátkosti povedz niečo o sebe, že odkiaľ si. Ja som z Piskej, ale už 7 rokov bývam v Bielšave. Okres Revúca. Okres Revúca. Tam aj sa konala nejaká súťaž alebo niečo a čo sa stalo? A vyhral som. Takže ty si vyhral vlastne tanečnú súťaž, čo je v Rumunsku dokonca, čiže medzinárodnú nejakú tanečnú súťaž, že? A povedz, akému tancu sa venuješ? Hip-hop, elektro, popping, afro, house dance a takéto zremixované. Dobre. Najviac zaujímavé je však to, že ty tým tancom a tou hudbou žiješ. A vy, Rómovia, v podstate niektorí to máte v sebe, máte to v krvi. Že? My s tým žijeme. Vy s tým žijete. Ja som ohromený tým, že niekto tak mladý a má také ciele, pretože my vieme, aj spoločne sme sa o tom bavili, že veľa Rómov to robí úplne opačným smerom. Že proste oni majú tú ulicu, ten alkohol a proste ten život taký lajdacký, ale ty si sa vybral na úplne inú cestu. Že? A toto ma fascinuje a preto by som ti rád podal pomocnú ruku a urobím všetko preto, aby sme to spolu niekde dotiahli, aby si mal ten vytúžený cieľ, ktorým teda to my môžeme prezradiť, že čo je tvojim cieľom, čo chceš robiť. Ja v živote chcem tancovať, vystupovať na veľkých pódiách, to ma robí šťastný. Čiže, ale k tomu patrí tanečná škola. Čiže my budeme určite časom zakladať nejakú tanečnú školu, ale samozrejme chce to čas, aby si sa niekde vypracoval, urobil si nejaké to meno, ale máš predispozície na to, pretože tvoj tanec je famózny. Ja už som ho niekoľkokrát videl a ľudia, ktorí zliadnú toto videjko, tak budú mať možnosť vidieť, ako tancuješ, aké máš pohyby a budú mať možnosť nám dokonca aj nejakým spôsobom pomôcť. Lebo ako hovorím, takýto talent nesmie zostať premrhaný. Musíme to podporiť a nech je to kdokoľvek. Proste detské talenty musia byť podporované, pretože naozaj si talent a ja sa na tú spoluprácu veľmi teším. A plniť svoje sny spolu. A splníme si sny aj ty a ja, že ja tebe pomáham, pretože mňa to zase naplňa a ty si splníš sen, že budeš mať vlastnú tanečnú školu, budeme podporovať ďalšie a ďalšie talenty vyhľadávať a možno tie vystúpenia niekde posmerujú aj mimo republiku, do Ameriky, Boh vie, kde nás vietor zavedie počase. Takže toto je skutočný život, že nikdy neviete, že koho stretnete a ja som videl len pritom tvoj banner na Instagrame, toto sa zrodilo z jedného banneru na Instagrame a dnes už sedíme spolu a už riešime webové stránky, sociálne siete a ďalší postup vlastne v tej tvojej novodobej kariére a ja ťa tam chcem dostať, chcem ťa tam posunúť a mať z toho radosť, pozerať sa na teba a toto budem robiť vážený vždy. Veľmi, veľmi dobre, ja sa na to veľmi teším. Ty? Taktiež. Chceš ešte niečo k tomu dodať? Svoje? Alebo však... Ja som rád, že som stretol človeka, ktorý má srdce a som proste rád, že som tu, sedím s týmto človekom, pretože má veľké srdce. Dobre, ja ti ďakujem. Toto je úvodné naše prvé video a ľudia sa môžu tešiť, že pribudnú ďalšie, pretože my samozrejme, jak pôjde čas a jak budeme riešiť veci, tak všetko bude pribúdať a bude to zaujímavejšie z každej strany. Ľudia budú mať možnosť vidieť v akcii, ako tancuješ a myslím si, že ešte dnes, keď sa prejdeme niekde, sme sa dohodli, že do tohto videa vsúneme kúsok
tanca. kúsok nejakej tanečnej, Pohyby a áno, presne tak, nejakého tanca, čiže ešte aj v tomto videjku uvidíte, že aké má pohyby, ako tancuje, no a ja sa teším na spoluprácu. Týmto vlastne uzavieram prvé naše video tohto dňa, ktoré sme teda povedali na začiatku, takže toto je presne spolupráca. takto. Pekný deň vám želáme. Pekný deň.